smrtie muža. Na krku má strangulačnú rihu. Sa až neuveriteľne podobá... Vámoš ti vtedy zomrel bez cudzieho zavinenia. ...na iný prípad. Nemôže to byť tak, že sme pri tom prvom vyšetrovaní niečo prehliadli? Chceš mi povedať, že som niečo posral a nenašiel cudzie zavinenie? Je to iba náhoda? Oskar bol jeden z najlepších, ale odkedy mu umrel otec, tak prestal chodiť do práce. Alebo ide o opakovaný zločin? A čo vlastne vyšetrujete? Vraždu. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.